po včerajšku, kde som sa pustil s takýmito gumkami. No, dostala forsáž, dostala zabrať. Pošla, ja som prešiel, aj vyšiel som, aj všetko, no ale už som nedošiel. Takže ďakujem Ďoďovi Helpovi za rýchlu akciu. Hej. Už tu také, ale už dačo vyhlo a nie znam, jak možné, aj tu to ohlo vyrvalo. Takže toto ešte pevné zatiaľ, tu zohlo. Znamená sa opatrať na ďalšie škody, ktoré vznikli po ceste už domov. Víci s tými kľúčami náspak otočené, lebo to... No, aha, to zlej ziripám. No, toto teraz zapamätám. No, včera dostala Forsage, tie veci tu brudné všetko. Už mi bolo jedno, blato, neblato, ideš. Proste. Dobre, otvoril som to. Dostala Forsage. Neviem prečo. Či mám pocit, išli zle brzdy, no jasné. Že tu dostalo Forsage brzdy, za to brzdy už dole kopcom nešli. Kurva. Alebo je tu všetko ostrikané od toho. Neviem, či to je brzdovka teraz, alebo čo. Dostala Forsage. A takú Forsage, že brzdy mi nešli. Ale vidím, že tu je všetko ostrikané aj z vody. Brzdovka? Neviem. Jest. Brzdovky jest, no ale zamykam to. Ale čo sa tu stalo? Včera aktuálne. Tu je vodná pumpa. Ty kokso. Keby som to naštartoval, tak sa to točí, že... Pošla vodná pumpa dole. A myslím, že to je všetko asi ostrikané od toho, jak to ščíkalo, bo ostrikalo všetko. Takže musíme zohnať novú vodnú pumpu na tento starý vrak. Takže tu bude rád všetko dopínať. Len ešte originál v tejto nive je Fridex, ktorý je od výroby. Od výroby ešte, hej. Takže ešte, jak som ju kupoval, tak mi k tomu pán dal ešte originál Fridex, no ale neviem, či to nezmeníme na nejakú novšiu kapalinu. Ale čo dostala Forsage, teda čo furt klepkalo, a neviem, či to bola tá vodná pumpa, lebo ona ide, že nejde, že klepe. Dúfam, že to je ostrikané s tým, no ale neverím tomu, že by tu... No, podľa toho všetko, že to je dobré. Tu nezviem, tu je všetko v pohode. Včera dostala takú totu, že som narazil do všetkého. No nič, no. Uvidíme, jak to budeme ďalej rozoberať, čo to bude. Bože, je to vrak, no. Ale ide, na to, že to je zo nejakých 70 rokoch. Ide to stále, no. Tu zingy, kurva, no. Trúby, more, nerob. Týchto fotiek, tu som zapojil cestou tam. Okay. No a tam sme sa vedeli si poradiť, hej, s kamošom. Tak sme to otočili naspäť a že sa vracame. No a cestou naspäť, vidíte, ako tam sú koleje. Cestou naspäť, tak to už som proste išiel Forsage. Jasné, stále spomínam tu Forsage, ale to už som nepočítal s tým, že narazím, že tam je kopček mierny hore. No a som narazil do ňoho, som ostal stať. No a tu už odtiahová služba Help v akcii s Buginou M57 motorom. On to hravu vydrapal von. Všetko trvalo dokolo 11 hodín večera. Aj s prípravou, aj so všetkým. Vďaka mne montoval aj LED rampu, takže veľká vďaka.